Už vás nebaví posielať svoj životopis všade? Čakáte na odpoveď celé týždne? My v Aténe vám pomôžeme nájsť prácu jednoduchším a rýchlejším spôsobom. S Aténou je to všetko jednoduché a ľahké. Celý proces sme rozdelili do 5 jednoduchých krokov. Krok 1. Rýchly jazykový test po telefóne. Po zistení úrovne vašich znalostí vytvoríme vám špičkový, personalizovaný životopis, ktorý zaujme zamestnávateľov. Krok 3. Spoločne vyberieme pozíciu, ktorá vyhovuje vašim požiadavkám a zodpovedá vašim schopnostiam a skúsenostiam. Krok 4. Odošleme váš životopis a v prípade potreby uskutočníme pohovor. Robíme všetko preto, aby schvaľovací proces trval hodiny, nie dni. Krok 5. Vybavíme vaše dokumenty a dopravu a môžete začať pracovať. Mnohých opatrovateľov sme umiestnili do 48 hodín od prvého kontaktu. Môžeme to urobiť aj pre vás. Hľadanie práce nemusí byť zložité. S Aténou je proces jednoduchý a efektívny. Od jazykového testu po zabezpečenie dopravy všetko je navrhnuté tak, aby ste mohli začať pracovať čo najskôr. Chcete sa dozvedieť viac o celom procese alebo si prejsť ponuky práce? Kontaktujte nás ešte dnes.